Verím tomu, že je naozaj čas na to, aby 30 rokov po novembri 89 sme prišli so slušnou vládou, aby Slovensko malo slušnú vládu, kde nebudú komunisti, kde nebudú eštebáci, kde nebudú politruci. Cirkev až nenáležite vstupuje do politického súboja, kde volá tam je cesta. Moje meno je Jaroslav Naď, som kandidát číslo 2 na tie najlepšie kandidátske, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Prišiel som byť vyspovedaný. Koľko ste ochotní zaplatiť za jeden kus oblečenia? Za oblek som ochotný zaplatiť relatívne dosť, takže povedzme 400-500 eur. Buď som s deťmi, alebo športujem, najradšej hrám futbal alebo badminton. Aká vlastnosť vám najviac prekáža na Slovákoch? Závisť. Aký je váš obľúbený film? Forrest Gump. Akú vlastnosť si najviac vážite na Slovákoch? Ohostinnosť. Z Banskej Štiavnice, aj keď vyrastal som ako dieťa v Pavlovciach nad Uhom pri Michalovciach. Čo ste robili pred vstupom do politiky? Bol som analytik a predtým som robil v štátnej správe, venoval som sa obrane a bezpečnosti. Jednotky, dvojky, bol som väčšinou vyznamenaný, myslím, že s výnimkou jedného vysvedčenia maturoval som na čisté jednotky. Kebyže nežijete na Slovensku, v ktorej krajine by ste chceli žiť? V teple niekde, asi možno Cyprus. Čím ste chceli byť, keď ste boli mladší? Futbalistom. Aká je vaša obľúbená kniha? Teraz som čítal Svinu. Máte nejaké životné moto? Kde je vola, tam je cesta. Ste rodič jednoročného dieťaťa, lekári vám našli nádor a dávajú vám posledné 2 týždne života. Všetci vaši príbuzní sú mŕtvi okrem vašich 2 bratov. Obidvaja sú rovnako zodpovední, no jeden je v heterosexuálnom vzťahu a druhý v homosexuálnom. Dáte vychovávať dieťa do heterosexuálneho vzťahu, kde dieťa bude mať matku a otca, alebo dáte šancu a podporíte homosexuálny pár, ktorý by inak nemohol mať dieťa? Určite by som sa rozhodol, keby som mal takúto možnosť pre to, aby som dal to dieťa heterosexuálnemu páru. Myslím si, že keď má dieťa matku a otca, tak je to plnohodnotnejšie pre jeho ďalší vývoj. Takže moja odpoveď je jasná. Poprosil by som toho súrodenca, toho brata, ktorý žije v heterosexuálnom vzťahu, aby sa postaralo moje dieťa. Ako vidíte budúcnosť Európskej únie po vojne narastajúcich antieurópskych postojov? Ja vidím budúcnosť Európskej únie pozitívne. Myslím si, že je to naozaj jediná alternatíva pre krajiny, ako je Slovenská republika, na to, aby sa nám tu mohlo žiť lepšie, aby sme mali nejaké štandardy, ktoré sú úplne štandardom v krajinách Európskej únie, v západnej Európe. Pomáha nám členstvo v Európskej únie ekonomicky a myslím si, že aj tie krajiny, kde niektorí populisti sa snažia hrať tou kartou antieurópskou, tak sa stále uvedomia tieto pozitíva a jednoducho tá Európska únia bude sa ešte zlepšovať, tá kvalita bude rásť, bude posilňovať a dokonca som presvedčený o tom, že aj Veľká Británia dnes, keby znova mala hlasovať, tak v Európskej únii ostane. Čiže ja vidím budúcnosť Európskej únie pozitívne a nebojím sa o jej budúcnosť a som presvedčený o tom, že aj Slováci, ale aj iní ľudia v krajinách Európskej únie si to uvedomujú. Aký je váš názor na tému odluku cirkvi od štátu? Ja si nemyslím, že na Slovensku je spoločnosť pripravená na odluku cirkvi od štátu. Som presvedčený o tom, že cirkev a náboženstvo ako také je veľmi dôležité pre ľudí vo všeobecnosti a aj pre Slovákov. Na druhej strane by som ocenil, keby boli lepšie nastavené pravidlá existujúceho systému, pretože veľakrát mám pocit, že cirkev až nenáležite vstupuje do politického súboja. Sme svedkami toho, ako niektorí kňazi podporujú stranu pána Kotlebu vyslovene počas kázni. Veľakrát vyslovene negatívne reagujú na iné hodnotové názory. Toto podľa mňa nie je úloha cirkvi. Úloha cirkvi je viesť ľudí a spoločnosť k dobru, k nejakej viere, ktorá ich má posilniť. Takže nemyslím si, že systémovo alebo legislatívne je treba oddeliť. Tieto dve zložky v súčasnosti určite nie. Na druhej strane ale treba jasne stanoviť pravidlá, čo cirkev ešte má robiť a kde už sa zapájať nemá. Akému hlavnému problému čeli v súčasnosti Slovensko a ako sa dá riešiť? Ja som osobne presvedčený, že ten hlavný problém, ktorému čeli v súčasnosti Slovensko, je korupcia a prerastenie štátnej mafie v politickom živote a v spoločnosti. Verím tomu, že je naozaj čas na to, aby 30 rokov po novembri 89 sme prišli so slušnou vládou, aby Slovensko malo slušnú vládu, kde nebudú komunisti, kde nebudú eštebáci, kde nebudú politruci, ale kde tiež nebudú ľudia, ktorí sú pohrobkami mečiarizmu a tej vlny šialené privatizácie, vrátane skorumpovaných politikov, ktorí majú za ušami a v tejto spoločnosti by dávno nemali byť. Verím tomu, že sa to dá riešiť takým spôsobom, že zmeníme zákon o preukazovaní pôvodu majetku,
konečne nájdeme konkrétnych ľudí, ktorí ho nebudú vedieť preukázať. A ľudia, ktorí majú 10 miliónové vily niekde na pobreží Azurovom alebo niekde v zahraničí a nebudú ich vedieť vydokladovať pôvod majetku, ktorý majú, tak o tie majetky prídu, budú súdení a tie majetky dostanú naspäť ľudia, ktorým ich ukradli. Príkladom jasným je pán Počiatek na Cannes. Máme vynikajúcu príležitosť na to, aby sme naozaj porazili Fica, porazili Smer. Definitívne po 12 rokoch moci, ktorú tu doniesol, prosím, poďme všetci voliť. 29. februára potiahneme spoločne za jeden povraz. Dokážeme vytvoriť jednu slušnú vládu, bude sa nám tu žiť lepšie. Verím tomu, že spoločne, keď sa o to postažíme, tak Slovensko bude lepšie miesto na život.